Ahojte ľudia, v dnešnom videu natáčame nové video. V dnešnom videu ideme hrať Murder Mystery s Vládkom a s Marekom, len Vládko má mikrofón, ale Marek má tiež. Ale pokazilo sa mu. Len, že hrajem na klávesnici, skončil som s joystickom. Proste ja neviem hrať. Nie. Bombo pijat. Amo. Amo. Ja som ju proste tam nevidel. Dajte čo tu? Ja som dal karnival. A ja? Kamo, prečo som zase inokent? No čo som robil? Haló? No? Kamo, ja som myslela, že ty si nič nemal. A potom, kamo, však on je šerif. Ja už som prečítal. Dajte klub. Ja som nedal nič. Džávo. Tam mi nič neukázalo, že som zase dal. Kamo, Marek, ten je... Jak sa volá? Vlado. Pozor! Strel! Kamo. Ja som podnutý. Privyťahuje! Ja Ja ho som... zabil ho! Kamo. Dole je. Zabil!
Teraz będzie murder. A słońcu nie kupię. Koliko mam? Mało. Biła, biła! Marek chce hotel. Ja sam dał biła. Yes! O, to są nie mogły dać. Powiem nam na Rowinu Samurdel! Haha, nie zabiję was. Zabiję was. I... Tam jak tu nie kto przyjdzie. Yes! Ładno. Zabrał si. Ale však ja som po tebe strelil. No, ale ja nebol som murder. A som ti kričal, že nie. Si sombrel. A ty si šalený. Ja mám taký... Niekto by murder povedal, že som ja. Kamo, niekto by povedal, že je murder. Rozmýšľaj. Daj ma na bejku. Klub, dajte klub. Prosím. Som šerif, vy? Som šerif. A ja viem, že si šerif. Či murder. Ja ťa zabijem. Ja som murder. Srandujem, som murder! Nie. Poď. Ja, prečo si to nemám nabité? Ja som strelil pod tým Marekovi. On to veľmi chápu, bo on skočil. Ale ja som skoro furt iba šerif. Ja som stále inokent. No nie, už vieš, takto. Čo? Jak on už mal vieš, to je pevný. Jak? A že to je murder, že od nich dávať pozor. Dávam Poď, pozor. dawaj. Nie, dajte minus. Je minus. Minus. Ty máš celých 11 alebo 13 rokov, že? Nepočujem ťa, ešte raz. Že čo? No dobra, nič. Som šerif. Takže... Zobacz! Jest! Jest! Kamo, gdzie jest? On tam kempi. Tam je, no. A pištol.
Stawi to, naganiać i bawić się. Nie! Ale kamu, ja raz nie muszę wygrać! Kamuś nie chce nie dawać grać wobec dwóch. Dobra, my tam lecimy, nie? Na TikTok si damy fotku. Hej! Na TikTok si dávame fotku. Mám ja dať? A ja mám lepšie, haha. Ja mam lepkie, no tutaj. Mám. Dojo. Prosím, děkuji možná ľudia, prosím. Kamo, prosím. Jej. Jednik sam. Slyšeli? Ja idem ku Markovi. Nie, ja uciekam od was. On je za tebou. Jo? On je hore. To je hore. Marek. Hej. Ja bojí. Ja bojí sa. Kto zomrel? Ja som zomrel. Hej. Marek je killer. Kámo, ty si nezomrel. Tedy tvoj pes by ťa neprezradil! Prečo? Lebo si mnie počúval. Ja počujem všetko. Si mnie počúval. Minulý rok si mnie počúval. Hej, kámo, nepočúval som, no. Čistá. To pravda. Mine says, yes sir. Kámo, akože tu ukazuje 2 a tu 3? A nie pokażemy. Čau, bro. Jemiku. Kámo, prečo nie som murder? Ja nie raz nie budem ten, co po prostu nie winny. Nie winny raz. Jeden raz je murder. Kto je murder? Ale jeden je hlavne winny. A Erik je murder. Nie som. Hej, ja nie som murder. Aj Marek je. Vidíš, ona má... Ja bol chudný. A widzisz, to jest Erik. A to jest Marek, kebyže si toto, kebyže nie si pri nej, aby si ešte žil. Ja rýchlou ránou idem za šerifa. Kamo, ty si bol aspoň teraz murder. Bol si, ne? Hej, bol. No poď, ide sobie. Kamo, dajte toto. Dajte karnivál. Kamo, ani raz sme nemali toto ofice. Mali sme už. Nemali. Mali sme minulé. Hej, minulé, nie včera. Kde si mám toto dať, že by som mohol mať oné? Čo? Skinu. Kde si mám toto dať skinu? Tak to musí zomrieť. Vieš, to musí zomrieť. Chápeš? Poď, dáme si taneček. Chceš buľku do papunku? Nie, ja už tak, no hej.
Ja u nas wiem, że całkiem... Nice! Wygrał są! Ale co to idzie 10 do skinu? Ako? 10 później, co to? Co teraz masz to dziewczęski skin? Nie chcę robić bardziej. Paci. Gamo, tu jest siadnia, możesz sobie wymienić skin. Ale nie, że tak normalny skin. Idź na noliku albo tak. Aha, tak to jak tu. No, Dajcie wielu. Jest. To samo. Gdzieś tu jest shop. Gdzie mam zmienić? Tu jest 800 koni. Ale nie, kiedy ja już mam dwie one wersje, no tak 10 mam zmienić. Tu? Nie. Nie. Czyli? To jest murder. Ja nie wiem, bo ja... Nie powiem wam na nowinu. Powiem wam na nowinu. Są murder. Powiem, że ja kurde. A nie, ja bym tak, że ja Kamo, a to gdzie się wymieniujesz? Gdzie się wymieniujesz? A masz temat jako, że exit? Jura. Są murder, także kiedy nikogo widzę, zabiję go. Aaa, zabiję go. Komu Marek jest? Marek jest szerliw. Nie schęduję, bo nie murder. Aaa, sakra. Aaa, sakra. Juda, to jest wszystko. Dajcie like, odber, a ahoj, gdzie?